Keď si šťastný, tlieskaj rukami. Keď si šťastný, tlieskaj rukami. Keď si šťastný, tlieskaj. Keď si šťastný, tlieskaj. Keď si šťastný, tlieskaj rukami. Keď si šťastný, lúskaj prstami. Keď si šťastný, lúskaj prstami. Keď si šťastný, lúskaj. Keď si šťastný, lúskaj. Keď si šťastný, lúskaj prstami. Keď si šťastný, dupaj nohami. Keď si šťastný, dupaj nohami. Keď si šťastný, dupaj. Keď si šťastný, dupaj. Keď si šťastný, dupaj nohami. Keď si šťastný, cmukaj perami. Keď si šťastný, cmukaj perami. Keď si šťastný, cmukaj. Keď si šťastný, cmukaj. Keď si šťastný, cmukaj perami. Keď si šťastný, žmurkaj očami. Keď si šťastný, žmurkaj očami. Keď si šťastný, žmurkaj. Keď si šťastný, žmurkaj. Keď si šťastný, žmurkaj očami. Keď si šťastný, zvolaj hola hej. Hola hej. Keď si šťastný, zvolaj hola hej. Hola hej. Keď si šťastný, zvolaj. Keď si šťastný, zvolaj. Keď si šťastný, zvolaj hola hej. Hola hej. Keď si šťastný, všetko zopakuj. Hola hej. Keď si šťastný, všetko zopakuj. Hola hej. Keď si šťastný, všetko. Keď si šťastný, všetko. Keď si šťastný, všetko zopakuj. Hola hej. Chrobáčikovia, zaspievajte si s nami pesničky a rozprávky aj naživo. Koncertujeme po celom Slovensku.